dušičku. Muzikanti, bydlikanti, zadajte mi takúto pre Aničku, pre dušičku a smera. Krčmári maličky. Čo? Parkinson, čo? Ty malý pohárik máš a ešte nedolievaš. No ešte raz. Malý. A ešte nedolievaš. Krčmáročka naša. Ty čo máš, kolem pása? Čo máš? Kľúčik to máme, hej? Lebo je krčmár horí a ešte raz. Kľúčik od komory, lebo je krčmár horí a smera. Muzikanti, bydlikanti, zadajte mi takúto pre Aničku, pre dušičku. Muzikanti, bydlikanti, zadajte mi takúto pre Aničku, pre dušičku a smera. Hurá, dobre, bravo. Všetci! Ešte ma 3 dni budú. Ešte ma 3 dni budú. Ešte ma 3 dni budú.